Ďalšia zaujímavá ponuka z nášho portfólia. Babonitre vám ponúka na predaj výnimočný rodinný penzión s hostincom, ktorý od roku 2016 poskytuje príjemné a cenovo dostupné ubytovanie v obľúbenej lokalite priamo v meste Holíč. Objekt disponuje 8 komfortne zariadenými izbami s celkovou kapacitou 22 hostí. Ponúka 5 dvojlôžkových izieb s možnosťou prísteľky a 3 trojlôžkové izby. Súčasťou objektu penziónu je útulný hostinec s vonkajšou terasou, ktorý predstavuje výbornú príležitosť pre rozšírenie podnikania, pravidelnú klientelu a stabilný príjem. Objekt je zabehnutý a plne funkčný, pripravený na prevzatie. Výborná poloha v rámci Holíča. Stabilná obsadenosť a možnosti ďalšieho rozvoja v oblasti cestovného ruchu a služieb. Tradičná značka tohto penziónu na trhu je obľúbená a preferovaná českou aj slovenskou klientelou. Neváhajte nás kontaktovať pre viac informácií alebo dohodnutie obhliadky.